Slavik 2011 bude v takom sviežom duchu a veľkej zábavy a veľkej žúrky. To znamená, že veľmi mi záleží na tom, aby to bol naozaj vtipný večer, aby sa ľudia zabávali. A hlavne, aby sa muzikanti zabávali, lebo doteraz chýbal taký ich event, kde sa naozaj akože úprimne zabavia a ja som si povedal sám, že proste musíme vybudovať taký nejaký event a Slavik sa mi zdá taký, že je to dobrá platforma na to, aby tam prišli všetci. K ním ešte zo pár hercov spriaznených a potom trochu sa treba uvoľniť, trochu pustiť sebakontrolu a možno trochu čierneho humoru a myslím si, že bude to pekná zábava. No. Chcel by som, všetci to hovoria, že moderátori, ale ja by som to skôr nazval, že hostitelia, ale oni mám tak vymyslené, že by mali mať zo pár vstupov, 4-5 možno, ale tie by mali stať za to, budú to dvaja muži a to je asi všetko, čo by som teraz vedel povedať. Sú to známi ľudia, akože tak kto je tu neznámy? Na Slovensku sú všetci známi. Pikoška večera, tak ja to mám celé zatiaľ vymyslené, ale ja som s tými ľuďmi nekomunikoval a nekontaktoval som ich ešte a teraz ma čaká vlastne taký seriál rozhovorov, kde vlastne všetkých musím ukecať na to, čo je vymyslené. No keby sa podarilo len 70-80%, tak by to bolo fajn. Takže ťažko vám povedať, že čo tam bude, potom tam nebude. Ale bude to také trošku možno také iné. No. Ako nehovorím, že na to nie sú ľudia zvyknutí, však každý máme satelit, takže vidíme, jak to robia inde, ale chcem to trošku akože priblížiť tomu, jak sa to robí vonku. No, je tam viacej ľudí. Scenaristicky, ja som oslovil taký prevažne mužský tím, takže budú to chlapi. Bude tam Sveťo Malachovský spolupracovať, René Štúr, autorské bude spolupracovať. V tom týmu je Viktor Hazard je v týme, DJ a taký hudobný producent. Miňo Kereš ako choreograf, s ktorým som vlastne robil aj 2 ročníky Talentu. A potom z Čiech mám takého veľmi šikovného človeka, takého scenáristu, dramaturga Lukáš Franta. A všetko sú vlastne mladí chlapi, a všetci sme naladení na tento štýl zábavy, kde vlastne si človek strieľa sám zo seba, alebo s kolegou, čo je vtipnejšie. No a takže toto je taký kreatívny tím. No. Ja by som bol najradšej, aby tam tá hala mala 18 000 ľudí samozrejme, ale to nie je možné. Takže verejnosť určite tam bude. Teraz je otázne, že jak dokážeme s architektom postaviť tribúny a odkiaľ všade bude vidieť, proste či z balkónov bude vidieť, ale keď bude, tak ja by som bol najradšej, aby tam bolo veľmi viacej verejnosti ako muzikantov. Teď by to bolo úžasné, no ale to teraz ťažko povedať.